Ahojte, dneska sa pozrieme na jednu moju obľúbenú londýnsku mestskú časť, ktorá sa volá Muswell Hill. Jedna malá taká pikoška, myslím, že tu vlastnil byt, alebo ešte možno stále vlastní náš nebohý Meky Žbírka. Pozrieme sa teraz do Hampstead Butchers, alebo niečo ako hamsterský mesiar. Ja nechodím kupovať mäso, ale špeciálne len pár produktov. Ako vidíte, majú veľmi pekný výber, či už máte radi vína, ale koreniny, oleje, dokonca aj sladkosti, ako napríklad tieto. To madelénky sú asi úplne že najlepšie. Zdajú sa mi trošku drahé, pretože stojí asi 6 alebo 7 libier, ale stojí to za to. No a špeciálne prečo senka chodím, je jedna sol. Považuje sa za delikatesu medzi solami. A jemnú chrumkavú textúru, obsahuje viac minerálov a stopových prvkov než bežná sol. Je veľmi obľúbená a populárna medzi šéf-kuchármi. Ďalej sa tu dajú kúpiť aj rôzne sladkosti, väčšinou z Francúzska a z Talianska. No a samozrejme, že asi najväčší výber je tu syrov a čo sa týka mäsa, ale keďže ja mäso nejak vôbec nejem, takže my vždycky len takto prebehneme. Ďalšia pikoška, tak na tomto mieste, v tomto kostole, kedysi býval pub. No a teraz je tu steakhouse Miller & Carter. Teraz chádzame do môjho obľúbeného organic shopu, volá sa Planet Organic. Toto nie je miesto, kde ja by som robila že týždenný nákup, pretože myslím si, že niektoré ceny za niektoré potraviny sú tu úplne že premrštené. Toto je asi obchod pre horných 10 000. Ja chodím si vyberať len pár produktov, ktoré jednoducho nemôžem zohnať online alebo proste niekde inde. A nájdete tu úplne všetko, proste cez organické polievky, koreniny, prísady nejaké do pečenia, do varenia, oriešky napríklad, čistiace prostriedky, proste všetko, sladkosti. Ale špeciálne, prečo senka rada chodím, je ich výber výživových doplnkov a suplementov. Myslím si, že majú jeden z najväčších, takže vždycky buď senka prídem pozrieť tie veci a potom si napríklad objednám ich lacnejšie, alebo si ich priamo kúpim. Majú niekedy aj celkom dobré akcie. Ja napríklad mám veľmi rada túto značku Viridian. No a ďalej, prečo senka chodím, tak to je určite kimči. Organická kyslá tiež kapusta. Ak máte radi takéto fermentované veci, tak si tu skutočne prídete na svoje. A ďalšia vec, pre ktorú sem chodím, je táto Odessa Organic Ghee maslo, ktoré sa nazýva tekuté zlato. Vlastne prepustené maslo, používa sa na varenie, ale môžete si ho kľudne aj proste natrieť na chleba. Ja ho odporúčam určite napríklad na ňom proste variť normálne, opekať, napríklad zemiačiky dá úplne úžasnú chuť s zemiakom, takú orieškovú. Pikoška napríklad, že v ajurvéde sa považuje za jednu z najliečivejších potravín. Ďalej mám tiež rada tento drink, ale myslím, že tento sa dá kúpiť úplne všade. Obsahuje malé množstvo CBD, majú veľa príchutí a ja ho mám proste rada. Ďalej sa tu takisto dá aj najesť, pretože majú takú maličkú časť, ako keby kantíny, takže majú výber polievok, nejakých curries. Konkrétne napríklad tento dál si myslím, že bol výborný a stojí tuším to 6,50. Ja som si dala moje obľúbené vanilkové cappuccino a takisto tu robia perfektné juicy. Konečne som si našla deodorant, pretože som v UK zoskenovala asi 6-7 druhov a toto je jediný, ktorý je proste excelentný. Stojí 6 libier a vrele ho odporúčam. A ešte tú výhodu, že nádherne vonia. A celý deň, keď som ho mala na sebe, ja som sa stále otáčala, že čo to tak krásne vonia. A potom som si uvedomila, že ježiš, to sú moje pazuchy. A vôňa je taká medová. No, ďalej som kúpila tieto kyslé uhorky, ktoré si myslím, tieto kvašaky, ktoré asi patria ku jedným z najlepších. Myslím, že sa kľudne dajú zohnať aj v Európe, lebo táto značka, to je nemecká značka. Ďaleko od Muswell Hillu sa nachádza táto Bishop's Avenue, alebo taká bilionárska ulica. Domy tu vlastnia magnáti, kráľovská rodina, oligarchovia. Tu vraj vyše nejakých 66 obrovských proste honosných víl. Niektoré z nich sú dokonca aj prázdne, pretože ich, dáme tomu, kúpila saúdsko-kráľovská rodina. Počas tuším vojny v Iraku kúpili niekoľko týchto domov a proste nikdy sa senka nepresťahovali. Nejaká vila, ktorá patrí kazachskému prezidentovi a stojí to všem nejakých 50 miliónov libier. Teraz, keď sa vlastne tu chcete prejsť, všade uvidíte sekuriťákov, ale takisto to, že sa to všetko prerába.
že vo veľkom teraz sa tam stavajú nejaké novostavby a myslím si, že viac menej asi také bytové jednotky. No neviem, koľko môžu stať tam byty, ale teda asi bude to drahé. Škoda, že sa viac nedali natočiť tie vily, pretože ako vidíte, tak tie pozemky sú proste obkolesené obrovskými plotmi, takže nedá sa až tak úplne vidieť. Ale myslím si, že keď sa chce človek prejsť, asi to je lepšie ako takto vytrčať ruku z telefónu, tak ako som to robila ja a myslím, že som na seba upozornila, pretože pár sekuriťákov sa na nás pozeralo, že čo tu robíme. V blízkosti je veľmi pekný park Hampstead, skade je veľmi pekný výhľad na celý Londýn. A takisto sa tam nachádza aj Kenwood House, kde sa napríklad dá zájsť na kávičku alebo na čaj a poprechádzať sa v tej krásnej oblasti. Inak ďalej som sa veľmi potešila a kúpila som si tento smoothing gel od Aloe Vera, ktorý dostal výborné hodnotenie, pretože veľká väčšina týchto akože údajne organic krémov sa tvária, že sú akože úžasné, alebo neviem čo, ale ja som zoskenovala tiež asi 5 alebo 6 cez Juku a vyšli, že úplne s hrozným hodnotením a sú plné proste toxických vecí, takže dávajte si veľký pozor. Tiež to, že čo má na sebe nejakú značku, že Ježišmaria organic, tak to vôbec, ale vôbec nemusí byť organic. No a samozrejme som neodolala a zase som si musela kúpiť do zbierky šiltovku. No a potom sme zašli do môjho obľúbeného miesta Hotel Chocolate na zmrzlinu, pretože ja si myslím, že majú asi jednu z najlepších. Obsahuje v sebe jemné kúsky kaká a proste má úplne inú chuť ako bežné zmrzliny. No a tento Hotel Chocolate tu vlastne, ako vidíte, majú obrovský výber čokolády. Ja som si tu špeciálne obľúbila jeden typ pistáciových takých bombónov. Tu sa, ako vidíte, majú veľký výber, dajú sa kúpiť 3 za 2. A to je asi úplne, že mega proste niečo. Robia tu aj kávu, nie ale vo všetkých, pretože tie obchodíky väčšinou sú či už menšie alebo väčšie, ale tento v Brent Crosse patrí ku takým väčším, kde sa dokonca dá aj sadnúť a to som videla prvýkrát. Ja som veľký čokoholík, aj môj manžel a musím obidve uznať, že skutočne majú kvalitné čokolády. No a potom sme zašli na gorgonzolu pizzu, ktorú obidva úplne že milujeme a náhodou sme našli tiež pri Brent Crosse veľmi krásne garden centrum. Ani sme nevedeli, že sa tam vlastne nachádza kaviarnička alebo taká maličká reštaurácia, kde robia aj raňajky, obedy a dokonca aj večere. Som tam videla, to som akože bola veľmi prekvapená, že v garden centre. No a majú tu samozrejme obrovský výber rôznych rastlín. Takže to je na dnes všetko. Dúfam, že sa vám toto maličké videjko páčilo. No a v ďalšom videu by som vám chcela ukázať, možno vás inšpirovať tým, aké výživové doplnky používam. A tu je obyvateľka garden centra, ktorá sa takto prišla pekne s nami rozlúčiť.